Takže dnes som sa zúčastnil diskusie s mladými študentami na gymnáziu Mikuláša Kováča, kde som aj ja sám kedysi dávnejšie chodil až 8 rokov a veľmi ma potešilo, že mladí sa zaujímajú o verejné dianie, ich podnety na zlepšovanie mestskej hromadnej dopravy, verejných priestorov, detských ihrisk ma zaujali a určite tieto témy riešime a budeme riešiť naďalej. A som rád, že som mohol dnes študentom odprezentovať aj rôzne možnosti financovania projektov, ktoré by chceli realizovať, ako napríklad prostredníctvom participatívneho rozpočtu. Táto debata bola veľmi prínosná pre nás a pre mladých ľudí všeobecne a myslím si, že by sme to mali rozvíjať určite viac. Zarazilo ma napríklad otázka mestskej hromadnej dopravy, že stále sa vozíme v starých autobusoch, systémy nefungujú tak, ako majú. A teda viceprimátor nám povedal, že sa na tom pracuje a môžeme čakať určite nejaké zmeny, či už teda v tých systémoch, že sa budú viac modernizovať, alebo aj v nových autobusoch. Som rád, že Inštitút rozvoja a verejných politík toto priniesol na našu školu. Táto diskusia bola aj pre mňa, aj pre ostatných veľmi prínosná, nakoľko sme sa mohli takto neformálne vzdelávať.